z toho laku na aute. Barikáda východu či západu? Barikáda východu či západu? V pivnici mreže, na podlahe líno. Kto rozbil naše dvere? Komu si dal tú svoju pneumatiku? Komu si zaklopal? Kto ti otvoril? Kto ti otvoril? Všetko, čo píšete, čo hovoríte a sledujete, ja vám komentujem vaše statusy. A nikdy sa mi to nepáči, lebo ja mám lepší názor ako vy a čítam viac než vy na Telegrame, televízore a telešporte, lebo viem všetko, čo vy ste zabudli už dávno. Teletext, Telegram.